Dvaja. Sranda? Pekný. D. No nič. A ešte sme aj tečka. Nie je na grcanie. Nie je na vracanie. Lukáš je proti nám. Decína, štětný kraj. Sorry. Potom je tu jeden z Tvrdošína. Bohatí ľudia majú žien, koľko sú, u Resta to nejak možne platí. Prečo mi, že také niečo platí? Osmička na tej si to. Čiže je dôležité mať žien, koľko chceš v živote? Čo za píčovinu. Hello guys. Are you pre-made? Čau. Čau. Bože. Hlavne, aby sme nemali stream sniperu. Takže traja stream sniperi, dobre. Medzi typické nápoje patrila žinčica vyrobená z ovčieho mlieka, ktorá sa okrem kyslého mlieka podávala k brindovým haluškám. Chaň, teraz, prosím vás. Jeden CT. Plant niečo. Dobre, cez smoke, cez CT maj bol. Pán si. Water. Obaja sú tam. Pekne. Aha. To čo mi dal? Tento mi jebol cez smuk na CT. Cez celé CT na triku. Čo mi najebal ten kokot vyjebaný? Zapnutý kokot. To není možné. A ty si videl, mi bol chrbátom utočený? To si videl? Že nie som píše, ale počúvaš aj stream ešte, kokot. Bože, ty si tak jeblý kokot oranžový vypíčený, že mi jedná z teba nagrcať. Ale on povie potom, že nekúka stream. Jasné, že nekúka. Nekúka, ale odpovie. Skurve. Nie, nagrcanie, ty kokot. Prečo sa toto musí miediať do píče? Keď potrebujem vyhrať, chápeš? Ďak, tebe. Ďakujem, Diego, a ja tvoj nový Saftonu 23, ďakujem, ktorý je vyznamený. Hlavu cez smog zas. Zas ten istý, ty kokot. Ideme rýchlo Ačko vybehnúť. Piť. Longe. Máš malo. Čo? Zapisuje, kokot. To som mu dal hlavu. Henten mi zas najebal cez smoke, ten skurvisin vyjebaný, skurvený. MZ, poďakoval som ty blázen za 13 mesiacov. To je v piči, dve kola cez smoke z hlavu. Nedal si stavku, že keď budeš sabiek, prejebeš? Čo ja mňa napadlo, že tu budú traja Slováci zase. Prečo musím mať v každej hre stream sniperov? Lebo sú to decka vypíčené, čo si myslíš? Prečo? Prosím to detišky. Sajček. Prosol na sajt. Na, kto má vestu? Máš vestu? Ja mám.
CT. Poral som. Jak Morena. Čo, aha, on je na ruinách. Na ruinách. CT vyriešil. M-ku tam máš vzadu. Kde? V rohu. Jeden bol v sajte, tuším. Bo je istý do chrbata, takže môžem byť rovno sem. Musíš rýchlo, to je začka ťa zabije z CT. Diamanty a jejich sakra moc. Špekáčik sa poprvýkrát objavil na jubilejnej zemskej výstavě v Prahe v roku 1891 a stal sa oblúbenou pochůťkou. Podle ČSN 577115 z roku 1978 musel špekáčik obsahovat 38,5% hovadzie, 17,5% blbečci. Prehľadom. A jejich sakra moc. Ticho. Môžem dropnúť. Som nevedal, že CS-ko je tak mŕtva hra, že len Slováko dostávate, ale troch. Konečne tam museli byť proste traja, chápiš, tak to je jeblé, ako kokot. Sú to mé diamanty a je ich sakra moc. Pomerest, tu. Super, díkes. Rezniak na budúce, keď prídeš do Ilavy do stavebnín. Do Ilavy do stavebnín. Aha. Hej, určite som to bol ja. Väčšinou chodím do stavebnín len tak. Do Ilavy do stavebnín, ty blázen. To možno rastný kokos. Oni sú desi staknutí, asi mid nič. Asi Bčko. Niečo banán. 20 HP má. 20 HP banán. Ty kokot, sliepka. Takže počkaj, ale akože on... Á, tak tam boli dvaja, á. Piča pojebana. Dobre, hrajte spolu. Jeden má 20 HP. Come on, 20 HP, on B. Tak tento skočil normálne do oného. Počkaj, to je ten modrý, to čo spravil. Na sajte bude mať. Počkaj, ten modrý, čo spravil, ako on normálne s bombou, s... Čo je koko, to čo spravil, to prečo tu máme oného kokota v týme zas? To si videl, čo spravil Miro? Demet. To kde máte vy nákup? Ty si vyhral kola, si vzal troch. Dík. Prežil si zo zbraňou, vieš? Ty nechal ten Deran? Čak traja Slováci, tak čo ti poviem. Nič srandovné sa tu nebude diať. Boiler chart. Pikuje. Hlavu má. Druhú hlavu má. Boiler. Co za duma zabil? Posledný sa dva vzduch. Mi flash?
Čiže, ale čo ti jebe, ja tu nechcem brať proti potkanom by... Čo ja to nie... Ja som bol dneska jeden fejci 35 fragov, ale proste prídem sem a... Matchmaking, najlepší hráči. Vždy. No je slabý, len proste vedia, kde sme. Vypo na banáne, mali by sme to ísť asi rýchlo. Musíme ísť rýchlo proti ním, lebo oni budú vedieť, kde sme. Čo tam je niekto? Sajte niekto. Čisto, čisto B. Jeden mid. Ruin. Minus, ruiny, mid. Mid, posledný. Mid? Pak mid. Na headshote môže, či Mexiku môže byť. To je halus. Pás. Kde môže byť? Hoci kde? V Andri. Môže byť dole, alebo nám ide niekde v second mid, kúkam, nevidím ho tam. V baráku môže saveovať Diglom, ale iba. Ja idem shift, tomu však pohode. Library. No. Dobre, to by bolo čet. A 3-3, hej, to ešte nie je stratené, chlapci. Ešte není stratené, že Denis, ďakujem, Dubky, zjadujem 20 metátov, ďakujem veľmi pekne. Suchá, ďakujem, že byte, díkes. Pekný kokúci. Musíme prestať. Jak sa povie, kúplení po slovensku. Flashím ti side go, choď tam. Pepe. Flashím. Sete vyšiel. Nice. Ešte jeden je tam, niekde, na mide. Vypo. Na mide? Scout. Niekto tam zoomoval. Dom. Na site si ho počul, žol. Nie dom. Počkaj na mňa. Poď. Long last. Ešte jednu. Dva sú. Podraj shot. Počkaj. Dva sú chalani potom. Nevidím. Máte dve výpa. Pôjde short. Barak. OK. Dobre. Uberám. Zabři ho po plešovne. Nefusky. Kau Rest, prosím ťa, potrebujem tvoju radu pomoc. Mohol by som ti napísať na Insta alebo niekde. Je to fakt na jednu minútu. Na čo bral to druhé výpo? Si boli dva na tom istom miestu. Pravda. Fakt ma aj napadlo, že dvaja budú shiftovať boiler, vieš? Len potom ma až napadlo, že kogur vlastne niečo, ako oni vedia, kde stojím presne. Takže prečo by tady nešli? Ja chcem niečo riešiť kamoško so mnou, tak to musí byť official, tak to píšku nesem tady. Nesledujem žiadne takéto správy na ono. Nikde. Takže kľudne to napíš do chatu, my ti radi pomôžem. Vypovedám na kraj. My ti radi pomôžem. Miro, flashujem ti. CT výpo. Búzle CT. Načko je... Búzda, ruiny.
Ruiny a CT. Môžete plantnúť. Bežím, bežím, bežím. Ma nezabijú. Dva ruiny. Pozor na boost. Pozor na boost. Pozor ty. Tu si ty. Ruin tam. Ruiny, ruiny. Mne spadne. Jak ma zas jebol. Ruiny. CT lost. Scout. Nech si zažere. Takže stanec, hej, rád ti pomôžem kamoško, ale píš to tu. Píš to tady, bratře. To bude rozjebané koleno na bežkách na rovince, možno, ne? S tým mám najviac skúseností. No. Tu máš mirec. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ten blue je dobrý. Čo ja som ho zatrikoval, on ma zjebol, vypol a nebol tak diera. Nechápem. Blue, play please. Rokovnica barak. Pohode. Nemáš flash ovo? Predo mňa. Flashnem ti sa aj. Predo mňa daj. San Marko, 83 mesiacov, ďakujem veľmi pekne. Díkes. Myslím, že najväčšie trápenie bude mať Summer Car, ale Roadtruck zlovali úplne iný level. Je to ťažko, kamočko. Ale to bolo v podstate jednoduchšie, keby nerám aj proti Slovákom. Každú druhú a tretí hru. Pušo. Pušo nesmol, koko. Mne nebude ako Valpe druhovačke, ďakujem veľmi pekne, prepáč. Tak čo? To ako prebehol molotov? On tam bol furt v rohu. No, to som dal 70 damage, takže asi nie. Jaj. Čiže sme 4. Kde by teraz býva? Nie, nie, teraz som na Slovensku. Záger by 3 mesiacov, ďakujem. Eko nie. Force. Blue drop. Ja by som forceol. AVP. To je retard. No chceš ho? Nie, Raikun. To by ste akože forceli? No až my mieniame furt kola medzi sebou, on má výpl. Tak by ste jebli. Tak čo ste tu vybývali? Prečo? Neviem. Banana? On má výpo, tak čo chceš? Redde výpar. Všetko, lebo on ho donútil kúpiť. Minus ban, ale ešte raz. To čo mi dal? To čo mi zas dal, ty koľko? Chalani, ja nemôžem s vami hrať. Robi, robi, robi. Pána, prv. Blow can be. Počkaj, jak to môžeme uprostred normálne, máme, jak môžeme forcenúť na takých peniazov? On asi nepríde, či? One long one. Ide. Dobre. Tiež on má z tejto hry, čiže do začiatku. Už sa nejde. Na banáne. Banán. Ja neviem, proste takéto pocity vyčlenia ja teraz čo ako. 1-1-8 no, máme typka. Môžem digla hodiť. Jedno eko a nákup. Tu vlastne nech nebudú prejeby, ale píču, jasné, ty kokon, ak si mohol ľudia, ja napravdu budeme vyhrať s tým trom dementom. Však. Vypo na B. Však. Čo, čo? Flešujem dlhá na rest.
Gobi. To drží a dvarák ještě kouká. Ne, možná že. To se netrajáčko. To píče, já dám dvoch na bečku, obidvám jednotky. To je sice pekné žoláku, ale píču z toho. Pekně. Papa, 5 minut strik, ticho, jem na to, fakt dlouho se to šablím. Došablím se normálně, ty kokot. Hej, to byli 19, jako milý, pekně, díky. Dáme nějakou utáváček, tě tu půlníme se. Neviděl jsem, aby přišlo, že OK, lebo tam ten grafit není zatěl. Da ponukáme jiné skiny, víš? Se to dalo nejako zmeniť ten matchmaking, že by ti to nedávalo bombu aspoň hášte do toho pitu vyjebaného, skurveného. Dvakrát sme prehrali na to, že nebola bomba, mohla byť aspoň plen. 4 sme boli na mide, kto mal nejde, ty zajbeš do Dobre, dáma cez molo, cez full smog. Zbožím sa tu. Chcete. Tu by. Počkaj, to mi zbralo 60 takú? No, side jeden ešte. Side. Hej. CT bol. Dead CT. OK. Banán. Pekne. Pekne ho dal, ty kokot. Tu nám dává Slovák Kerry, kámeš? Musíme to prodávat v stream, chalani, to je po. Můžeme zvuk na ruce, chvilku počkáme, zkusíme to pojebávat nějakou věž podle toho. A můžeme hodit. Miro, to máš. 250 kvěž. Děkuji, pěkně. Dobre, pečko, vodu není nejhorší. Ako sa môžeme tak priebanou zlepšiť? Banán. Palím banán. Počkaj, potom chalani, keď budeme takto hrať a vy budete mŕtvi, fakt ako niekedy zatiaľ som na spíču počul kroky, chápeš? Furt mu nevíte. Čaká, skáka si tam, čo si tam robil. Boj Marvu. Zbieral granáty. Na sa došiel. CT. Narobu. One ups. Uteká už preč, na sajt. Dobre, oni ho tam zjedli. CT a za fontánou. Za fontánou, ešte. Musíte ísť, lebo záčka bude. Trika bude asi. Jednotka. Majú dve zbranie. Flešujem tu banán. Flešujem CT. Kroj. Do CT. Ešte jeden. Môže ísť banánu, aj? Banán. Banán last. Schovaj sa. Už voda. Ale pekne. 72. Mesia. 72 trčku len hlava. Protein nebo piko na cvičení. Ryby. Ryby. Vybral jsem penzíko a dal vše na prohru. Tak se prosím snaž. Ty jsi dal na prehru? Chlani, musí hrať s nami, chápete to? My sme team chat. My sme jeden mega mozog, chápete? Dobre. To bolo čo? Prečo ja? Si do peknú dostal bombičku inéč, že? Ja som dostal normálne cez žolá. Vieme, že je na Ačku Šmitka. Cez žolá som dostal hlavu do pekla. Behal však. Hmm.
jeden už pošebán. Dva mi jeden banán. Na mi jeden mrtvý. No, ale si sám, lebo ten tvoj má 2 kily. Niekde v pekle sa normálne zasekne. One short. Jo, ako mu fukne. Lazlo. Som žiaľ štrding, ej, jedno zmeniť. Ty bož, to je hlasu to. Last banan, smoky lok. Je to Slovak, alebo nedám si fullscreen na jedno kolo? Ten modrý není. Ten proti nemu je. Ok, dám si fullscreen. Či dám si inú scénu. Je tam stream sniper 1 versus 1, vieš, tak niekto nevie, kde je. Game CSGO, a čo som dal? Nedal som? Bože, to je tupec. Nice try. Výkričník game. Bože, to je tupec, chlapci. Nevadí. Hrajme zase 4. Nepomol, dostal jednotku. Dobre, teraz keď dáme kolečko, tak sa mi podarí nejakým zázrakom. Ten blue jak ja, prestaň. No, to musíme kúpiť, čo? Je last. Čo narobíš? Galil je najlepší, že? Aspoň máš na Galil. Chceš ho? Ne, vôbec. To bolo ja to nie som kečko inak, vidíš na Galil. Na close isto. Nech nepušne. Flash mit. Kúpi si mikrofón? Čo? Co meleš? Neviem, či nevypušoval mit. Second mi daj, môže byť. Mit. Nalo. Zabiť ho. Pomôžeš... Pomôže mi ty skurvenec! Dement! Dva AB. To ťažko. Kde je to môj? On je na B? Plant tu je B. Plant pri... Bol city. Co to? Co? Nice. Počkaj, ja sa si strieľam, má SMGčko a on môj tam čaká na neho, chápeš? Nám ide. Jo, tebe nemôžu tieto hry robiť dobre na srdce. Dobre, sem kvôli najhorších do piče. Pikneš banán? Môžem. Dva pršenom. Poď s nami. Kor, Miro. Yep. Blue, take long, please. Go. Dobre, flash by. Na lebo jeden. Podľa mňa sú second. Ostane Miro. Takže na... Na zade, short. Short je. Ok, tak bude. Na sete. Ukáž tabulku, prosím. Yeah. Nie, je to bomba. Zara ťa nájde, tak asi by som to nepušoval, maj píči. Čakám no, vás, na banáne. Pozrieť naraz, nech ho nepošle jednotky. Na kofino hnení. On je tu už. Pekne. Hoj, Restík, Mike by, čau, slavý, čau. Šéfak Adam 38 mesiacov. Sian Nagion Košoňom Tehulie, čau. Úplne si to rozumiel. Čepo sa na koľko kvíľa, tak to bude húka, dobre? Chvíľku vydržíte.
košonom? No to mi klavu hodím hečko. Nie, že to povedal. Koš koňom. Dobre. Dzekuj ti, bratře. Hodím na klovc. Second mid. Chceš tam flash? Ne. Stáhnem to radši. Bridge one. Buď tu na close, ja to slešnem vodu, keď budú, hej. Okay. Fortin HP, boiler. Barak, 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 chváň, barak, barak. Ostaň, bežme. Bajať barak, som povedal. Barak, dvaja alebo troja. Daj. Short 2. Short 2, ty vole. Short 2, go. Zasnej mal bombu. To mi ja už stiahol. Plan DB, ne? Yep. Čekaj, ale čo robia, ty vole, tento jaký je rýchly proste. Ľahko sa hra. Ale to nie je to, že je rýchly, to nie je to, že je rýchly, ale proste vie info, chápeš, to je proste píčovina. Eko. Nemôžeš sa zastaviť na dlhšiu dobu. Tak force, výhľad. Musíš sa furt hýbať. Oni sa ale hýbu rýchlejšie, majú teleporty. Mage. A keď sa zastaviš a držíš jednu pozičku, tak oni si pre teba dojdu. Dobre, ja to Ačko, lebo nejak to mám držať kalani, lebo vieš. Lebo vieš, nemôžem stať na mieste, chápeš? Tak nie? Ja ne. Ja musím jednu pušnúť. One boss. Čia ani to hrať to zo sajtu. Trošku vlastne ešte zručať. On ti už prešiel železo. Kurva. By... Máš tam smol niekde. One mid, one mid. Short, short, short. Ešte jedno. Kúkam long. Niekde na mide. Bit. Skrýsa. Na bombu? Na hit, na hit. Na defaulte, na hit zo scouta. Red. Na červené, na mide. Pekne. Fú, s jedným HP, kamošku, s jedným HP som bojoval, ty kokot. Všetci vymýšlíte tohle, ja im po tréningu celý kanec 400 plus gramu bílkovin. Mám hned. Mala to Niklaus. Armor? Fuck. Musím sa dva armor vlázen. Nevidím. Nevidím žol. Teda v Mexiku. Idu. Dobre. Bebe. Ešte, dva. Mám smoga, hodím ďal boost. Akačko, je tu akačko pod mnou. Bomb has been defused. Counter terrorists win.
Perplex, ďakujem veľmi pekne. Díky s bráškou, zajedám, dej za to, čau. Už si vyndal v pozadí? Vážne? Nekecej, Floatine! Hádžem close. Hoď hečko dozadu hneď. Ja pošetrím ho. Smokuje ešte Miro? Cały. Smoky. Nie sú tu poci. Rozhej dozadu, prosím ťa. Mám 4 HP. Bež na ak. Sú nové diamanty a je ich sakra moc. Bečko dvaja. Dvaja banán, minimálne. Povedz, kedy chceš flash vodu. Je tu smog stále. Plan mid. Flash. Smog na nie. Short. Čisto. Ty vole, čo dal? Nice, blast. Nice. Finally. Welcome back. Pekne, ty kokot. Ja sa pekne ustrelil. To aj ty kokot. Máme rád ovoce, hej, kto nemá staré zadu, keď sa by to pomerie, zostanú pípte mŕtky. Uvidíme. Zatiaľ to nevypadá najhoršie, ale... Molo to info. Tam flash. Hečko pôjde na mid, isto. Zase force. Opa, pozor. Sorry. Počúvaj ma, toto je normálne. Zajímavé. Ako... Smoknem to. To čo dáva? Bomba palac. Pit. Dobrak. Tu palac. Palac last. Isto? Hej. Áno. Sajte. Možno plantuje. Inside. Poďme spolu. Kamol to mňa. Poď na refrak. Pekne chalani. Nádhera. Pomeň, 12-9. Woo! Pomeň. Zadrám si tu jeden ruky, žec. Potrebujem vyplúť tabak. Môžete drop niekto. Hodím. Čo mi to hádžeš? Aha, dobre. Ty si dobrý mongol. Však ja som to hodil, on niekúpol akurát z mňa na spalánie, že napríklad som kúpil, on kúpil naraz. Mongol. Hodím hlavy, ale už tam jedem, furt dostajem hlavu. OK. Ber si ten smoke rovno. Nevidím. Na drevách. Stiaň. Jeden mid.
Jdeme z barak. Short ti prešiel, short. Dead. To je ten zo shortu, dead. Bo. Nice. Jaký to zaujímavé ten kokot? Koľko máte max FPS? 300? Či koľko? 5000. No, unlimited nastavené. Dropnite asi len tam, keď chcete. Modré. Dobre, ja to ich hrám bez hory, sabiako dieri, ožiges. Premiálny plan budú rašovať niečo, pozor. Hodím molotov close. Nedávam hečko. Niečo sekam. Breč. Tak, koľko on sa vráti nám. Ešte second meet. Kočuvaj. Toto je moje klavné kokot. Sú tam všetci. Maria. Ten to mal byť kill, chlapci. Čo dal ten? Ale ten yellow mi dal taký perifár, kamarátko, že koniec. Koniec. Dropnúť jednu. Ja môžem hodiť. Zahýl si jak expose Liver Kinga. Skôr, že mi tam vyskakoval Nikolás do vôbec, sa to nezajímam. Však to je jasné, že on je valí. To je jasnáčka, že valí. Mám bridge. Ja si pre teba no, spýtam vždy, keď budeš hrať v tých hapoch. Tam ti nikto nepomôže. Vždy za tebou dojdu. Smoke bash. Flešnem vodu, kedy chceš? Flešujem. Bčko asi chalani. Ako spiatiš, vy aj my. Voda už. Jedna bomba. Len to. Za trojku molotov, dolo. Oni bia, poďte hore, poďte hore. Prvý. Dobre. To idem, kde sa minus. On je na CT ten kvôr. On si. Dark maybe. Kde je kokot? Banan. Stýko, fakt, dále toto. Koľko chýbalo. Ja šťast nemôžu. Iko. Hodíš 5250. Tak môžem asi ja partiť. Môžem ti hodiť, keď chceš. Však už zahúžu poriadne, nedus to sebe. Nedus si im, ale to mi nerobí ani nervy, lebo to sú proste Slováci, chápeš? Tak čo spravíš? Koľko chýbalo. To sú proste Slováčkovia, bráško. Pekle. Bčko ide jeden, a možno všetci. Bude tu čakať? Prihľad to pušujem. Je to Bčko už. On je nám ide čak, to je kokot. Zaujímavé. Zaujímavé. Čakaj na zbranie. Ja s tým snipujú. Môžem dropnúť, že ste mali granáty, chcete? No, daj na bečko, zoberiem.
Debílek. Norsens, jak on říkáme něco říkat, jak chodí. Máš, tam musím mít měsíc za bokulka, možná pojďme zpět. Máte krášku. Ne, mám nič. Prečo tak málo? Mid. No nevedel mi. Miro. Nice. Sajte. Ešte za tebou. Za trojku. Trojka. Wait for us. Čo ti jebe? No málo, minus 65, 30 AP. Volkuj. Čo je zdieľa čo aj tak? Pekne. Ale halus, čo si mám predvied. Čo tam bolo, čo tam dal double enten, či čo? Aj keď rúba. Po jednom tam išli mu do crossu proste. Jík. Yes. Dám ho. Dobre, hečke. Gimo, 5 minutých samo, ty si pán. Ty si voká. Banán, dvaja. Chcem za mňa úplne asi by to. Banán, dvaja, pozor. Dole, na banán. Pekne, poď preč, ale oni sa tam budú hantiť. Má flash ti. Mám flash do vody. Smoke sa tank. Poď Žolo. Vidím. Žolo. Ide jeden. Nezabil som ho. CT, city. Ako mne vie? One apartment? It's B, maybe. Voda. B-bomb. One A. Dajte. Darku je. Dark. Jeden pôjde, CT, barom. Máte tu bombu či nie? Banán a dark. Na sete, kde si? Bude plantovať. One banana, one dark. Nice. Ten to musel taký flečko, vieš, natrešasovaný. To mu jebol pred oči normálne, ty kokot. Máme sa mu jebol fleš pred oči. A ken drop one? Drop s nimi. Dropnem. Máme. Ježišek, tu je jakáčko. Ale však on nemá ten náš. Dobre. Dobre. Ja, že tu je ešte zbraň naviac. Molotovým kol. S tým dá sa. Ja som rangapol aj, že som mal jednu prehru a potom hneď vyhral a hneď som rangapol. Som mi vstal. Alebo dve. Je tam na rohu. Close. Pod barakom. Under palace. Dva sú ačko. Ty už sa kúbi. Tam čaká ten kokot, že sú tu moje pod tým, chápeš to? Čo tu je zhrať zo svetu? Zavři ho, poplešovné!
Jeden tam je žul. Musíte stiahnuť jeden idu a... Čo to ďaš nepoznám? Tak ono, že nám to... Traja, už sem ísť do... Save. Isto? Áno, to nedáte. Isto, nedáš, to stáde 64. Postplant, štýrok. Malo ma na šrte. Hej, Frame 30, ďakujem ti veľmi pekne, De Nicker, dík za tvojich 11 mesiacov resub, Gimo, ten ekšie gifnutý, a hej, Frame 30, Eček Dono, ty si pán, ďakujem ti veľmi pekne, dík es. Dáme ako jedno si. Kto to zješ znova? Nie, že kokota, sedem sa nám som tam bol len raz, len tak pušnutý. Throwing smoke. Takže to pušuje ten kokot. Skoku z gloku, kokot, počúvaj ma. Musím ísť eko. Piko. Nedáme... Alebo tú druhú stranu. Ja poďte večko, poďte večko. Bíraš. Ja už vidím, som spálen blázen. Preskočím to aspoň. Ja som ma trafil. Jope, dostal hlavu. Dostal ďalšiu hlavu. Už sú aj náčkom, už blentuje asi. They are right. Idem na scoutku. Scoutku? Mám piky. Žolo, vieš čo máš robiť? Tu máš? Žolo. Toto čo mám v ruke. Už remiza? Však remiza je dobrá. Proti stream sniperom, prom je bedí. Poď to. Vybehnuť. Vybehnuť? Nahážem dozadu. Počúvaj, nebežte tam, vyblázni. Čo to je za? Na rohu. Na posledné kolo vybieha mi vlás. Teba boli to tam dva, ja? Flash mid. Mám long. Čo? Traja som. Však ale, ja ne... Počúvaj, prečo sme tu zrazu len dvaja, kurva? Čakaj, ja som bol už v oblúku, keď som šlali, ak už som povedal, že tam viac serieš. One side, one side. Ten lepší v tom pikoval výpo, dobre? Jasné, že vedia. Ej, 15-15 je dobrá, čo? 15-15 je dobrá, to môže byť ranka. Máme 5 win streak a remíza, nie 5. GG, no. GG's. Dajte mi report za stream snipe. VH. Pikne dom. Nemám rank up? Len tak. Ja nemám rank up? Jak je to možné, že nemám rank up? Čiže jak je toto možné, že není rank up stále? OK, predikcie. Remiska.